Dámy a páni, pozval som vás dnes na pôdu Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky, aby som vás a vašim prostredníctvom našich občanov informoval o tom, že s účinnosťou od dnešného dňa Slovenská republika zjednodušuje proces vydávania víz pre občanov Ruskej federácie a Ukrajiny, ktorí cestujú na Slovensko za účelom turistiky, návštevy príbuzných a podnikania. Týmto rozhodnutím reagujeme na množstvo žiadostí a podnetov, ktoré dostávame od našich občanov, starostov prihraničných obcí, podnikateľov, aj tých, ktorí sú aktívni v oblasti cestovného ruchu, kúpeľníctva. Nemusím zdôrazňovať, že Ruská federácia aj Ukrajina sú významní partneri, osobitne pre našich malých a stredných podnikateľov a že naše zariadenia cestovného ruchu, osobitne Vysoké Tatry, v zimnom období do značnej miery závisia práve od počtu turistov z Ruskej federácie a z Ukrajiny. Tieto podnety v rámci našej filozofie otvoreného ministerstva a ministerstva, ktoré vychádza v ústrety našim občanom, našim podnikateľom, sme veľmi starostlivo analyzovali. Analyzovali sme európsku prax, ktorú vykonávajú ďalšie krajiny Schengenu. Konzultovali sme s Európskou komisiou a samozrejme postupovali sme v úzkej súčinnosti s ministerstvom vnútra Slovenskej republiky a výsledkom je teda toto rozhodnutie. Jeho podstata spočíva v tom, že budeme umožňovať získavanie viac vstupových víz a víz na dlhšie obdobie než doposiaľ, konkrétne pre cestovateľov, ktorí prichádzajú na Slovensko, ako som povedal, za účelom turistiky, za účelom návštev príbuzných a za účelom podnikania, im bude umožnené získanie jednotného šengenského víza na obdobie 2 rokov a na viac vstupov, respektíve pre tých, ktorí už zákonným spôsobom využili aspoň jedno šengenské vízum, budú mať možnosť získať vízum na viac vstupov až na obdobie 5 rokov. Myslíme si, že toto výrazným spôsobom zjednoduší cestovanie na Slovensko, osobitne pre tých cestovateľov, ktorí navštevujú našu krajinu opakovane. Rovnako tak chcem povedať, že pokiaľ ide o Ruskú federáciu, v budúcom roku pristúpime aj k uskutočňovaniu zberu žiadosti o víza aj mimo hlavného mesta Moskvy, kde máme zastupiteľský úrad a mimo Sankt Peterburgu, kde máme generálny konzulát, prostredníctvom regionálnych centier v dôležitých miestach na území Ruskej federácie budú môcť občania Ruskej federácie podávať žiadosti o víza, ktoré budú následne zasielané na náš zastupiteľský úrad. To znamená, ušetria si minimálne jednu cestu do Moskvy alebo do Peterburgu, čo pri veľkosti Ruskej federácie je významný faktor. A pokiaľ ide o občanov Ukrajiny, tu zase s radosťou konštatujem, že od nového roka obnovujeme vydávanie povoleniek na malý pohraničný styk, ktoré bolo prerušené viac než rok. A to je takisto proces, ktorý uľahčuje komunikáciu občanov z oboch stran hranice a rovnako tak je to niečo, čo je veľmi vítané pre našich krajanov na Ukrajine. Takže očakávam, že tieto rozhodnutia, ktoré, ako som povedal, vstupujú do platnosti dnešným dňom, zatraktívnia Slovensko ako destináciu pre turistov a ako krajinu, kde majú občania Ruskej federácie a Ukrajiny svojich obchodných partnerov. Verím, že sa to prejaví v zvýšení počtu návštevníkov, obchodníkov, turistov z oboch týchto krajín na Slovensku. Chcem ešte zdôrazniť aj to, že toto naše rozhodnutie je plne v súlade s vízovým kódexom Schengenu, s rozhodnutím Európskeho parlamentu z roku 2009, to znamená, je úzko koordinované s Európskou komisiou. Nemenia sa podmienky pre získanie víza, tie sú jasne stanovené a na tých sa nebude meniť nič. Mení sa procedúra, mení sa tak, aby bola priateľnejšia a priaznivejšia, aby pomohla našej ekonomike, nášmu cestovnému ruchu. Verím, že naši občania toto rozhodnutie ocenia a verím, že sa prejaví priaznivo už počas tejto zimnej sezóny. Ďakujem pekne za pozornosť.